Ak by boli na Ukrajinu rozmiestnení západní vojaci, ako to navrhujú niektorí európski politici, vypukne nová svetová vojna, povedal maďarský minister zahraničných vecí Péter Szijjártó. Niektorí európski politici chcú poslať vojakov na Ukrajinu, zatiaľ čo iní európski politici fantazírujú o použití jadrových zbraní. V každom prípade to bude znamenať svetovú vojnu a tí, ktorí sú v tesnej blízkosti ozbrojeného konfliktu, za to budú musieť zaplatiť, dodal. Varoval Szijjártó na tlačovej konferencii v Ammáne po rozhovoroch s jordánskym kolegom Aymanom Safadim. Poznamenal, že Maďarov už unavili tieto nebezpečné vyhlásenia, ktoré naďalej zaznievajú v súvislosti s ukrajinským konfliktom. Už nás unavujú pokusy zatiahnuť celú Európu a dokonca aj celý svet do vojny. Už nás unavujú reči o rozmiestnení pozemných jednotiek a použití jadrových zbraní na Ukrajine, povedal najvyšší maďarský diplomat. V tejto súvislosti vyjadril nádej, že vo voľbách do Európskeho parlamentu 6. až 9. júna budú môcť voliči vyslať signál európskym politikom, ktorí hovoria nezmysly. Maďarská vláda v podstate hovorí, že otázka vojny a mieru bude vyriešená v týchto voľbách a žiada o podporu tých politických strán, ktoré sú proti pokračovaniu ozbrojeného konfliktu na Ukrajine.